Cerus je kresťaná stano. A teraz vám ukážeme, ako založiť oheň pomocou brzovej kôry. Budeme potrebovať brzovú kôru, nôž, kresadlo a nejakú podložku. Tak, zoberme si podložku, brzovú kôru, takýto kúsok a nôž. Začneme to robiť takto, tak. Tak, ja som si to vopred nastrhol, čiže si zoberiem tamto tam. Tak. Teraz zoberiem kresadlo. Už to hodí. Je to trocha dlhšieho počasia. Keď sa vám video páčilo, dajte like.